Zdravím vás. Dnes si ideme pripraviť pre vás risotto. Takže máme tu cuketu, papriku, mrkvu, petržlen, šampióny, cibuľa. No a ten základ, mesko. Ideme sa pustiť do toho. No a začíname s obvyklým spôsobom. Dáme si olej do hrnca. Necháme zohriať, jak stále. Takže by sme si cibuľku orestovali, že netreba tam veľa toho oleju. No kto jak chce, jaké masné má rád, tak podľa toho. No silba, dáme cibuľku, nech sa orestuje. Áno, však áno. No, pridáme si šampióny. Sme si ich tiež nakrajali na také drobnejšie kusy. No, necháme, nech troška orestuje. A pridáme si mrkvu, petršku, petržlen, mrkva. Ideme to všetko rastovať spolu. Dáme si mesko. Necháme restovať. Dáme soľ. Osolíme si. Dáme si mletú rastu. Čierne korenie. Dáme si papriku, dve lyžičky malé. Dobre premýšľate. Chvíľočku porestujete. No a pozlejeme si potom vodou alebo vývarom. Dávajte pozor potom na soj, keď budete vývarom pozdravovať. My si pozdravujeme vodičkou. No, my si dáme ešte papriku, že by sme nezabudli. Thank you.
no a jdeme si to podívat. A nech se malý město, nech se duší. A kludně můžete dolět vodu, nech se, nebo aj tak voda vyvře ještě. Takže kludně můžete podívat vodičkou, no poriadně, že by se to varilo. Prikryjeme si, nech se duší. No, nám se povarilo a už tak asi 15 minut předtím, než odstavíme, si dáme nakonec cuketu. A cuketa sa rýchle uvarí. No a zeleninky tam máme dosť, nie, Silvo? Máme. No, necháme povariť ešte, zakrieme, nech sa duší a ukážeme za chvíľu viac. Stačí? Hej? Asi, hej, nie. No, jak ty chceš. Neviem, koľko varíš. Je dosť, no. Také tri poháre, vidíte, rýži si pripravíte. No, Silva, a ideme toto. Dáme olej, nie? No, dáme si olej. Do hrnca. Tak. Vidíte? Neveľa toho oleju zas. Možno taký pol deci oleju. No, dáme si tam ryžu. Hej. Ryžu neumývame, lebo nemôžeme umýť, no potom by sme ju neorestovali mokrú. Takže musí ísť suchá. No, orestujete ju tak troška zožltne. Len ju treba miešať, že by bola celá taká, hej. A keď nebudete miešať, tak sa vám stejnako neorestuje ryža. No, takže tak. Ideme to zaliať vodou. My sme dávali 3 poháre ryži, takže 6 poháre ryži vody treba dať. Raz toľko vody treba dať. A prikryjeme a necháme to tak. Ešte treba nám osoliť. No, treba dať soľ. Daj tam soľ. No. A dobre. Ideme zakryť a budeme 20 minút budeme dusiť. No, že chcel som ešte povedať, že kým zovre voda, tak si necháme, zapneme plyn normálne na prudko, na veľký oheň, že by sa čím skôr začalo, že by sa čím skôr voda zovrela a potom už jak začne vrieť, stiahnete na minimum, na maličký plamienok a necháte 20 minút. A neodkrývajte, tak nechajte, jak je. No, kamarát, počúvaj, ja mám čo jesť, mne toto nemusíš dávať jesť, ale ty, keď si hladný, podám ti najesť. Lebo väčšinou, to aj ľudia píšu, že len tí kritizujú alebo nadávajú bezdôvodne, podotýkam, čo sú hladní, čo nemajú čo jesť a čo zavidia. Prajem ti veľa, veľa úspechov do ďalšieho života. A akože kritizuj, čo chceš, za chvíľu ťa bloknem a mám pokoj. Čau. No, tu sme po 20 minútach zase. Vidíte, že ryža nám asi takto vyzerá, pozrite sa, že ryža je pekne uvarená. No a necháme ešte odpariť. Necháme odpariť a pôjdeme ďalej. Ale vyzerá byť
Dobre. No, ideme si to zmiešať. Takže tú omáčku, čo sme si spravili, dáme na ryžu. Pomiešame. Tak. No a nezabudnite si ešte nastrúhať sýr. No, ešte vám ukážeme. Dobre, premiešajte. No a máme hotové. Hotové risotto. Ten sýr, čo som spomínal, že si nezabudnite nastrúhať na to. No, máme tu baranie rožky. No a vynikajúce risotto. Majte sa, priatelia. Čaute.